legislatívy do národnej má svoje plusy i mínusy. Niektoré usmernenia vlastníci pozemkov nevždy prijímajú s pochopením, no príklady zo susedných krajín, najmä z Rakúska, sú dôkazom toho, že aj v tejto ochranárskej legislatíve je sedliacky rozum. Teda, že nejde v prvom rade o obmedzenie vlastníka, ale o zabezpečenie trvalého manažovania krajiny. Slovensko za veľmi krátku dobu muselo stihnúť to, čo Európa budovala desiatky rokov. Nevravím, že sme neurobili chyby. A sme tu na to, aby sme to napravili. Nevieme to spraviť sami. Budeme potrebovať pomoc dotknutých rezortov, budeme potrebovať pomoc samospráv a pomoc ľudí, aby boli ochotní nás počúvať, dali si vysvetliť, že ako to vlastne s tou ochranou prírody je, čo všetko tým sledujeme, že to nie je len o obmedzeniach. No a jedným z takých dôkazov najpádnejších argumentov je to, že v podstate máme tu operačný program Ochrana prírody a krajiny, ktorý v podstate umožňuje na územia Natura 2000 čerpať peniaze. V priebehu budúceho roka by mali byť vyhlásené prvé výzvy na ochranu biotopov a druhov z tohto operačného programu, do ktorého sa môžu zapojiť vlastníci, správcovia i uživatelia pozemkov, ktoré sú zaradené do sústavy európskych alebo národných chránených území. Vidrovská dolina sa stala takou tradíciou záujmu ľudí z okolia aj zo širšieho okolia. Už 12 rokov tu funguje vybudovaný náučný lesnícky chodník so v súčasnosti 79 informačnými tabulami. Novinkou medzi exponátmi je od minuloročnej jesene replika jedle, ktorá rástla neďaleko v Dobrodskom pralese. Mala 500 rokov, bola vysoká 56 metrov a obvod v prsnej výške presahoval takmer 190 cm. A toto torzo je dôkazom toho, že strom je odjakživa nielen príbytkom pre vtákov, ale v takomto strome by pokojne mohli bývať aj ľudia. Asi najmotivovanejšia inšpirácia, čo ma sprevádzala počas celej tvorby, tak bola veta alebo citát Jozefa Dekreta Matejovieho, ktorý je tu národákom. Zachovať lesy potomkom, lebo oni sú predpokladom života na zemi. Jedľa spomínaných rozmerov skutočne rástla v Dobrodskom pralese, ktorý bol spolu s Badínskym pralesom vyhlásený